Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice, vedľa mňa stojí Tima Trajteľová, čau. Čauko. Ako sa cítiš? Áno, tak štandardne by som povedala, super. Štandardné bikinárske pocity, to znamená, že sa tešíš, kedy sa naješ? Už som jedla. Už jedla. Čo si jedla? Mala som rysy z bielej čokoláde, mala som oriešky v mliečnej čokoláde a mala som nejakú bielu čokoládu, tuším, s mandlami. Ktoré sú tvoje top sladkosti po pretekoch? Malé Milky od Kinder. Milka, znova Milka. Potom sú to určite všetko s bielou čokoládou a s orieškami, či už oriešky, ja neviem, v tom omáčané, alebo ako čokoláda, takže všetko. A už musím ísť, takže... Počkaj ešte, ako sa cítiš? Chceš vyhrať? Neviem. Chce vyhrať. Čau. To bola Tima Trajteľová, ktorá chce vyhrať. My jej držíme palce za celý tým East Labs. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontos. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice a vedľa mňa stojí víťazka vyššej kategórie nad 164 cm, Tima Trajteľová. Čau. Tak ahoj, po druhýkrát dneska. Keďže je to po druhýkrát, opíš nám svoje pocity. To je to jediné, čo od teba chcem. Už je to taká nuda, nie? Tak akože stále vyhrávať. Nie je to nuda, ja dúfam, že sa takto nudiť budem stále a čo najviac. Je to super, strašne sa teším, túto súťaž som vyhrala prvýkrát, takže v podstate je to také ďalšie prvé miesto do zbierky, myslím si, že krásnej sezóny, takže ja som rada. Dobre, chod sa napapať, chod sa napiť, čau, ďakujeme za rozhovor a prajeme ti veľa šťastia na majstrovstvách sveta juniorov. Čau. Ahojte. Toto bola Tima Trajteľová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team East Labs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa v Dubnici nad Váhom na veľkej cene Dubnice, kde sa juniori nominujú na majstrovstvá sveta a vedľa mňa stojí dobre známa Miška Kanuščáková, čau. Ahoj, zdravím vás. Miška, aké sú tvoje očakávania dnes? Očakávanie, tak pokúsim sa o čo najlepší výsledok a momentálne môžem ovplyvniť akurát tak prezentáciu, na ktorej ja musím ešte pracovať, ale pokúsim sa dať do toho čo najviac. Miška, ty si bola na majstrovstvách sveta žien, skončila si šiesta, ak sa dobre pamätám. Čo hovoríš na tento výsledok? Na jednej strane som spokojná, keďže nás tam bolo 33 pretekárok najlepších z celého sveta, takže konkurencia bola veľká a ja ako juniorka som sa dostala vlastne do finále, čo je pre mňa skvelé, ale na druhej strane som bola trošku sklamaná, keď som zistila, že po semifinále som bola štvrtá a vlastne tou prezentáciou som spadla na šieste miesto, takže zistila som, že tam je môj kameň úrazu a musím ešte zamakať vlastne na tej prezentácii hlavne. Tak mi teraz povedz, koľko času si venovala tej prezentácii od Bialystoku až po túto súťaž? Tak keď som mala čas, čo bolo, priznám sa, málo, tak som to skúšala. Aj dneska ráno som si dala hodinku a včera večer, tak snáď to bude lepšie. Dobre, ja ti držím palce. A ešte mi povedz, ako sa cítiš? Momentálne fajn, takže snáď sa to ukáže aj na pódiu. Držíme ti palca, aby sa ti podarilo nominovať a ja verím tomu, že sa nominuješ, lebo som ťa videla aj na majstrovstvách sveta. A fajn, tak choď na to. Čau. Ďakujem pekne, majte sa, ahoj. Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice, vedľa mňa stojí víťazka kategórie do 164 cm bikini fitness, Michaela Kanuščáková, čau. Ahoj. Keďže už sme ťa tu mali, tak mi len povedz nám, ako sa cítiš a čo všetko zješ. Cítim sa perfektne a neviem, či niečo zjem, pretože uvidím podľa toho, či ma nominujú o 2 týždne na majstrovstvá sveta juniorov. My ti gratulujeme k nominácii na majstrovstvá sveta juniorov, kde si sa určite nominovala. Ale pre istotu počkáme, áno. Ja som si istá, že ťa nominovali. Vyzerala si dnes veľmi krásne, mala si dobrú formu, takže my ti budeme držať prsty. A chod sa nám papať. Čau. Ďakujem krásne, teším sa. Toto bola Michaela Kanuščáková, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Jakub Čontoš, sme Team East Labs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice na nominácii juniorov na majstrovstvá sveta a vedľa mňa stojí Adriana Sojková, Body Fitness Talent. Ahoj. Ahoj. Tak ako dnes? Už si bola na tom pódiu? Teraz som prišla z pódia, tak sa ešte vydýchávam, ale inak dobre, fajn, som spokojná. Bolo to semifinále, tak? Semifinále, bo je nás asi 8 alebo 9, takže ešte pôjdeme finále, áno. Ako to vidíš dnes? Bola som s trénerom, teraz povedal,
prvé, druhé, ale neviem, neviem. Cítim sa dobre, cítim sa fajn, dala som do toho všetko, uvidíme. Teším sa. V kom vidíš najväčšiu konkurenciu? Určite to bola Ivetka Kubeková, ale teraz bola v druhom porovnávaní, tuším, takže netrúfam si povedať, stala som vedľa nich, nevidela som ich, tak neviem to porovnať. Uvidíme. Dobre, ja ti držím palce. Ty sa chceš nominovať na majstrovstvá sveta, je tak? Rada by som. Bola by som veľmi rada, áno. Už si bola na majstrovstvách sveta, ešte nie? Na svete nie, bola som na Európe na jar. Ako to dopadlo? Tam som skončila vo finále 5. Dopadlo to veľmi dobre. OK, uvidíme, budeme čakať. Kebyže máš potom nejakú medailičku, tak si ťa znova vyspovedáme. Dobre, teším sa, ďakujem. Ako dlho si sa pripravovala? No, táto príprava bola trošku taká horšia ako na jar, takže boli tam aj, bolo to horšie ako na jar. Takže, ale keď to tak zhrniem suma sumarum, tak asi 3 mesiace cca, ako väčšinou zvykne bývať príprava, tá dieta vlastne. Bolo to ťažšie, prečo psychicky sa ti ťažšie zvládala dieta? To poznám, aj mne sa dostalo túto sezónu. Presne tak, psychicky bolo to, prekážky boli jednak, čo sa týka tej psychickej stránky, telo nereagovalo, bola som v strese, takže to sa podpísalo aj na tom, že tá príprava nebola ideálna, ale tak som tu, nejak som to dokopala, tak uvidíme, no, čo z toho bude. Vyzeráš super, choď súťažiť. Ďakujem. Čau. Ahojte. To bola Adriana Sojková, ja som Saskia Jacakovci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team eSlabs. Čaute. Čaute, dobrý deň, ešte stále sa nachádzame na Veľkej cene Dubnice, nominácii juniorov na majstrovstvá sveta a toto je Adriana Sojková. Čau, Adriana, blahoželám. Ďakujem krásne, ahojte. Si spokojná alebo nespokojná? Som veľmi spokojná. Si nominovaná alebo nie si, vieš? Neviem. Držím palca, aby si bola. Ďakujem. Keď aj nie, aj tak krásny výsledok. Povedz mi, čo budeš jesť. Už som mala čokoládu, už vlastne o nič nešlo. Ani som nepila, takže nevadí. Mala som slané, no a ideme na také normálne jedlo, také cestoviny, pizza, možno mekáč. Uvidíme, čo mi príde na chuť. Bola to posledná súťaž? Prvá a posledná, teda ak sa nominujem, neviem. Neviem. Dobre, tak držíme palce. A dobrú chuť, čau. Ďakujem, ahojte. Toto bola Adriana Sojková, ja som Saskia Jacakovci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team eSlabs. Čaute.